na Móči Jožko Béreš a niektorí teda vysadali so zelenou farbou. Takže Argan Pastierovič, Argan Gahor Pastierovič, Argan Gahor Žilik Pastierovič. Áno, Argan Gaher, vidíte, tá auto asi tak fajčí. Skutočne zadimuje, to je TDčko, ale v tomto prípade sa nič zvláštne nedeje. Za ním Milo Gaher, Aďo Žilik a Viktor Pastierovič. Takže čakáme na jazdcov, ktorí vychádzajú z tej zadnej pasáže, ktorú od dnes budeme volať Žarolova, tam, kde hodil tú búdu. Takže Matej Argan, Milo Gaher, Viktor Pastierovič. Keď chceli vstupujú v priestoroch štartu a cieľa, môžete vidieť, že skutočne ten zadný náhod a ten ľahučký predok tej Škodovky, skutočne Viktor má plné ruky toho auta, aby ho udržal v rovine, pretože tam, ako to trošku skočí okamžite, sa to auto bere do slajdu a Viktor musí korigovať takzvanou kontrou a držať to auto v relatívne rovnom alebo priamom smere. Ale ak správne vidím, tak sa nám skyluje k súboju o prvé miesto Argan Gaher. Ja ako poznám Mila Gahera, keď mu vydrží technika, Milo je čistý, ale tvrdý jazdec. Pozrite, Matej Argan má otvorené dvere. Matej Argan už nemá dvere, priatelia. Respektíve dvere držia na zámku, tak toto som nevidel. Autokros sledujem dlhé roky, ale toto vidím prvýkrát, že dvere sa otreli spátky a držia na zámku. Ja už som raz držal si svoje dvere, takže som ich držal celú jazdu jednou rukou. Takže len verme tomu, že Maťo nevypadne z toho auta, toto je nepríjemná situácia, aj keď je zapásaný, ale kameň a všetko okolo to je asi otázka na riaditeľa preteku, ale podľa môjho názoru je toto proti technickým predpisom a hlavne je to proti Maťovmu zdraviu, tie dvere, keď sa zapáčia a vstúpiť do auta, môže sa hodnúť nášny problém, priateľa. Ja mu prajem to víťazstvo, ale ak sa tie dvere oprú a vstúpiť do vnútra, tak sa asi dostajeme. A jednoznačne tie dvere sú takzvané vykuchané, to znamená, že oni sú mäkké, dokážu sa veľmi rýchlo prispôsobiť a môžu Maťovi spôsobiť vážne zranenia, či už na rukách, alebo nedaj Bože aj na tele, takže ak nás Maťo počuje, Maťo zvolný pod nabok, nemá to zmysel. Zdravie je určite prednejšie, či už tvoje, alebo tvojich súperov, ako víťazstvo v tejto runde. Ale, priatelia, tu vidíte to srdce. Tu vidíte srdce pretekára. Dvere na zámku. Dvere už nemá. Takže na mieste druhom. Adrián Žilik na mieste treťom. Skutočne neviem, ako sa posudzuje to, že teraz ten Martin tie dvere už nemá, či štartovať môže, alebo nemôže, ja tieto predstihy